Об Украине говорят американское посольство. Служба в Греції безпеки, Украина, артиллерия. Ага, это кто против? Veľa ľudí o tom píše na Telegrame. Ja mám pripravené všetko v malých kufroch, ak by ten poplach prišiel. My sme si už zvykli na sirény, keď sa Анкета automaticky ideme do krytov. České ministerstvo zahraničných vecí nám na otázku odpovedalo veľmi stručne. Bezpečnostné otázky súvisiace so zaistením našich ambasád nikdy nekomentujeme verejne. Rovnakú otázku sme adresovali aj ministerstvu zahraničných vecí Slovenskej republiky. To vo svojej odpovedi uviedlo, že situáciu monitoruje a vyhodnocuje aj vzhľadom na bezpečnosť zamestnancov zastupiteľského úradu v Kyjeve. Aktuálne sme prijali viaceré opatrenia vrátane udelenia výnimočného volena pre miestne sily a odporúčame obmedziť vysielanie Киева. Только прочитала. Podľa aktuálnych informácií a komentárov odborníkov situácia na Ukrajine v týchto chvíľach a dňoch eskaluje. Pravidelne riešime rizika a ohrozenia, ktoré mohli byť, preto hovorím, že v tejto chvíli žiadne bezprostredné riziko nehrozí. Podľa ukrajinského politického analytika vznikli obavy jednotlivých krajín z možnosti, že by Rusko mohlo na Kyjev vyslať raketu Rubež. Это или можно посылать ракеты, отвечать в Россию, американские ракеты. И вот тут дискуссия идет, я не все понимаю. Vybavená satelitným navigačným systémom GLONASS, ktorý jej umožňuje upraviť trávu letu. Na dnešné kroky veľvyslanectiev zareagovala aj Ukrajina. Ministerstvo zahraničných vecí vyzvalo, aby partneri reagovali v 1001. deň vojny rovnako ako v tých predchádzajúcich, kedy bola hrozba raketových útokov rovnaká ako dnes, bez akýchkoľvek dodatočných informácií a nafúknutia informačného priestoru. Ukrajinská rozviedka vyhlásila informácie o útoku, ktorý Rusko údajne chystalo na dnešné popoludne za fake. Украина-террорист проводит Terorista urobila masové informačno-psychologické психологическую атаку против Украины. Dôverujte iba informáciám z oficiálnych miest. Milan Zamboj a Marika Dolajová